právě teď sedím u stolu s doktorem Richardem Turčánem z katedry asijských studií z projektu Sinofon na Palackého univerzitě v Olomouci. Já přeji dobrý den. Dobrý den. Vy už se dlouho věnujete velkému průzkumu, zjednodušeně řečeno, co si lidi myslí o Číně. Jak už dlouho? Myslím, že je to přibližně 2 roky, čo jsme začali připravovat to prvé dotazníkové šetrenie. To jsme potom realizovali v 13 štátoch Európy. Pred rokom sme získali výsledky. Tie výsledky sme potom analyzovali, postupne publikovali, či už v nejakých viac mediálnych výstupoch. Pomaly nám vychádzajú už akademické výstupy. No a momentálne pripravujeme ďalšie dotazníkové šetrenia. Už realizujeme jedno v Ázii, v 15 ázijských štátoch. A začali sme pripravovať ďalšie šetrenie v 15 štátoch rozvojového sveta, takže v Afrike a v Latinskej Amerike. Takže za pár let budete mít v ruce informace o tom, co si celý svět myslí o Číně, jako obyvatele. V princípe áno, samozrejme nie každý štát, ale vlastne tá naša výberová vzorka prakticky by mala byť reprezentatívna vo veľkej miere o celom svete. Budeme tam mať malé štáty, veľké štáty, rozvojové štáty, rozvinuté štáty, štáty, ktoré sú v tesnom susedstve Číny, štáty, ktoré sú úplne na opačnej strane sveta. Takže dá sa povedať, že budeme vedieť, čo si celý svet myslí o Číne. Máte nejaké zadání, aby z toho ta Čína vyšla hezky? Nebo aby to bylo naopak, ako ať sa pekne bavíme o tom, co v té Číne dělají zlé a špatne? Zadanie nemáme žiadne, respektíve zadanie je zistiť, čo si ten svet myslí o Číne, ale ako dá sa predpokladať, že mnoho štátov má negatívne vnímanie Číny, to je aj výsledok z Európy, ale vlastne tie výsledky sa líšia štát od štátu. Takže napríklad v Rusku, v Srbsku je Čína vnímaná naopak veľmi pozitívne. Teraz, keď budeme robiť výsledky v Ázii, tak očakávame, že niektoré štáty výjdu veľmi negatívne, niektoré naopak môžu výjsť pozitívnejšie. Sám som veľmi zvedavý na rozvojový svet, Afrika, Latinská Amerika. Čína tam hodne investuje, na druhou stranu zabírá väčší a väčší území i majetky. Áno, ako existujú určité podobné šetrenia, ktoré sú vlastne oveľa viac limitované a z nich často vychádza, že Čína je obľúbená v Afrike. Ja som samozrejme veľmi zvedavý, čo vyjde nám. To naše šetrenie je veľmi detailné, takže my nielen, že budeme vedieť, či je Čína vnímaná pozitívne alebo negatívne, ale my sa zameriavame na kopec partikulárnych otázok. Obchod s Čínou, investície, vplyv na demokraciu, na životné prostredie. My sa pýtame ľudí otvorené otázky, čo si myslíte o Číne? Či sa váš obraz o Číny zlepší alebo zhoršuje? Ak áno, tak prečo? Takže vlastne ten náš dotazník nám dáva obrovskú kopu vzhľadu. A ja teda neviem o tom, že by existoval nejaký takýto podobný výskum, ktorý by nám dával takto rozsiahle a detailné informácie o tom, čo si myslia ľudia po celom svete o Číne. Ešte sa zeptám, kto to platí, třeba Konfuciánsky institút? Nie, je to platené zo zdrojov Európskej únie, z projektu OP3V, takže to je vlastne European Regional Development Fund, Európske štrukturálne fondy, a naša fakulta a katedra to získala v úplne štandardnej otvorenej súťaži. A to je vlastne ten projekt Sinofondné pohraničí a tieto naše dotazníkové šetrenia sú súčasť tohto širšieho projektu. Takže nie sú v tom žiadne iné peniaze okrem tohto európskeho projektu. Tak aby sa teď pustil do niektorých tých výstupov, ktoré mňa zajímajú. Začnú Českem. Ja mám dojem, že v Česku Čína nemá úplne najlepší zvuk. Nie. V Európskej únii Česko vyšlo ako jedna z krajín, ktorá má najviac negatívne vnímanie Číny. Nie je to úplne najviac negatívna krajina. Tá bola Švédsko a potom, ak sa nemýlim, tak Veľká Británia, Nemecko, Francúzsko bolo ešte o niečo negatívnejšie. Ale dá sa povedať, že Česko je medzi tými najviac negatívnymi. Ale to, čo je zaujímavé v Česku, a to je unikátne, je, že vlastne tu v Česku je vnímanie Číny veľmi polarizované. Voliči prezidenta Zemana sú
o poznanie pozitívnejšie voči Číne, než napríklad voliči opozičného kandidáta. A vidíme to potom aj, čo sa týka voličov politických strán. A naozaj také obrovské rozdiely, myslím, že rozdiel medzi voličmi SPD a voličmi TOP 09 bol nejakých 40% bodov. Vlastne takéto rozdiely neexistujú nikde inde v Európe, čo sme zatiaľ skúmali. Len aby ste si to vedeli predstaviť, tak v Nemecku, vo Švédsku, vo Francúzsku prakticky voliči koalície, voliči opozície sa nijako nelišia, čo sa týka pozitívneho alebo negatívneho vnímania Číny. Takže toto je české špecifikum, že Čína sa tu stala taká politická polarizujúca téma. Takže máme to, že máme u nás dva tábory, hodně proti, hodně pro. Ty jsou od sebe velmi vzdálené, ty dva tábory, a jsou polarizované společně s politickou polaritou uvnitř naší země. My tu nemáme nikoho, kto by bol hodne pro. Uh-huh. Ten tábor, ktorý je hodne proti, v skutočnosti ten je úplne najviac negatívny voči Číne v celej Európe. My keď sme sa pozreli na voličov všetkých politických stran naprieč Európou, tak myslím, že TOP 09 ODS boli úplne najviac negatívni voliči všetkých stran v Európe. Uh-huh. Takže tým, že oni sú takí negatívni, tak tí, ktorí sú vlastne o niečo pozitívnejší, tak vlastne oni nie, že by boli pročínsky, ale už ten rozdiel je veľmi, veľmi viditeľný. Možno by som to porovnal so situáciou v Lotyšsku. Lotyšsko bola tiež krajina, kde boli pomerne veľké rozdiely medzi ako keby lotyšsky hovoriacimi respondentami a rusky hovoriacimi. Čiže nazvime ich Lotyši a Rusy, aby to bolo jednoduchšie, ale samozrejme sú to Rusy, ktorí žijú v Lotyšsku. A vlastne tí Lotyši sú oveľa viac negatívnejší voči Číne než Rusi. Ano. Ale už aj tí Lotyši sú prakticky podobní ako tí naši pročínsky. Miernejší. Ako áno. Takže tiež sú tam rozdiely, ale tie rozdiely sú niekde úplne inde na tej škále. Takže určite by som nehovoril, že vlastne tu v Česku nie je prakticky nikto, kto by bol pročínsky. Uh-huh. Ale napriek tomu je to polarizujúce, pretože sú tu proste veľké témy. Teraz hovorím o respondentoch. Samozrejme, o niektorých politikoch môžeme povedať, že pak by sa to dalo brát jednoho po druhém. Ano. Zajímavá vec je, a opravte mě, jestli to budu říkat špatně, že některé západní státy, nebo dokonce i Číňani, nás jako Čechy vnímají, že byť máme společný příběh, máme společnou komunistickou minulost, my jsme k sobě blízko, my bychom si měli rozumět, my patříme do jedné party. Ano, toto je taký diskurs, s ktorým prišla Čína pred približne 10 rokmi, keď sa začali rozvíjať diplomatické vzťahy medzi Čínou a strednou a východnou Európou, teda vrátane Českej republiky. A Čína sa to snažila promovať ako, že zase rozvíja vzťahy so štátmi, s ktorými mala, rozprávala sa o shared past. Mm-hmm. A tým, ako keby Čína myslela to, že aj my sme boli komunistické štáty. Čo samozrejme u nás nie je niečo, čo väčšina ľudí vníma pozitívne. K čemu by sa vyhlásili rádi. A rozhodne nie je niečo, čo by, ako keby sme chceli, čo by sme vnímali ako pozitívnu nejaký prídavok voči vzťahom Číny. Čiže ja som aj publikoval článok, v ktorom som argumentoval, že paradoxne to, že Čína spomína túto minulosť, tak jej vlastne si tým podkopáva nohy, keď chce nejak, alebo chcela sa prezentovať ako kredibilný partner. No ale nie je to len Čína, ako ste spomenuli. V západnej Európe sa tiež rozmohol taký narratív a taká nejaká percepcia toho, že na základe toho rýchleho rozvoja diplomatických vzťahov, že nejako tieto postkomunistické krajiny zase sa keby otáčajú smerom zo západu na východ. Páne. Takže ako keby panovalo a do určitej miery stále panuje také nejaké presvedčenie, že vlastne, že Čína zase rozbila Európu a že teraz štáty Vyšegrádskej štvorky a proste celkovo stredná východná Európa, že vlastne vymenila Moskvu za Peking. A to ako keby nie je pravda ani politicky, ani ekonomicky a naše výsledky ukazujú, že to nie je pravda ani čo sa týka verejnej mienky. Tohle je zajímavé. Já si vzpomínám třeba, když jsem měl rozhovor s Ondřejem Kučerou právě o tom, jak přemýšlet o Číně, tak v té diskuzi pod tím videem bylo hodně vyjádření od těch vyhraněných odpůrců Číny. A tak si v tuto chvíli představuji, jak ti vyhranění odpůrci ještě poslouchají, že nás jako třeba naši různí evropští
skoro sousedé nebo prostě spolu Evropané háží do stejného pytle, jak se jako rozčilují, že to takhle nebude. Pojďte se trošičku blíž probrat tím, kdo z těch evropských zemí nás jako bere, jako že máme k té Číně blíž. Měl byste nějaký příklad? Ono se to nedá povedať, že kdo, čo se týká štátov, ale jako keby toto vnímanie začalo byť populárne proste v Bruseli, v Berlíne, v Paríži. A vo veľkej miere to bolo výsledkom toho, že tá vlastne diplomatická platforma Číny a Strednej Východnej Európy, takzvaná 16+1, tá platforma prichádzala s takými veľmi bombastickými vyjadreniami, že sa idú stavať železnice a diaľnice a proste kanál Dunaj-Labe-Odra a podobné veci. Prakticky nič z toho sa nezrealizovalo, ale bežný človek si prečíta noviny, kde je titulka, že Čína sľubuje 10 miliard tu a 10 miliard tam a že sa toto ide budovať. A potom už tie médiá nepublikujú to, že prakticky všetky tieto infraštruktúrne projekty išli dostratená. Vlastne žiaden z nich, opakujem, žiaden sa nerealizoval v štátoch Európskej únie tak, ako to Čína chcela. Jediný, ktorý sa stále diskutuje, je železnica z Budapešti do Belehradu. Tá meška už niekoľko rokov sú tam stále obrovské nie... investície a nejastá návratnosť. Nie je to ani až také veľké. Myslím, že to je 1 alebo 2 miliardy. Mm-hmm. Zase to proste nie je niečo, čo úplne zmení obraz krajín. Len aby sme si predstavili, čínske investície v našich krajinách sa pohybujú niekde okolo 1% investícií. Čína nás neskupuje. My tu máme 99% investícií z iných štátov sveta. Čína má 1%. Takže to nie je tak, že každá investícia je čínska a že všetko, čo sa tu buduje, je čínske. Práve naopak, skoro nič tu nie je čínske. Ale Čína to brilantne komunikuje. No, Čína z toho robí veľké halo a potom z toho robia halo vlastne všetci. Aj tí, ktorí dúfajú, že sa to podarí, aj tí, ktorí sa boja, že sa to podarí. A potom paradoxne... Oveľa viac čínskych investícií je vo Švajčiarsku, vo Fínsku, v Nemecku, vo Francúzsku. A teraz samozrejme aj v absolútnych číslach, ale aj keď to prevedieme na percento HDP alebo percento celkových investícií. Takže paradoxne, my sme tí v Európe, ktorí majú najnižšiu čínsku prítomnosť. To je zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. To si myslím, že pro spoustu ľudí je prekvapivá informácia. Jak se dívají na Čínu obyvatelé ostatních zemí Evropy? Vytáhněte nějaké zajímavosti. To je dost široká věc. Jako my jsme robili ten prieskum v 13 krajinách a len abyste si to vedeli představit, my jsme tam mali niekoľko 100 premenných. Takže my tam máme naozaj kopec zistení. Možno jedno také vystrihnem, o ktorom nám teraz vychádza článok. Veľmi často sa diskutuje, teda aj keď sa bavíme o tom, že obraz Číny je negatívny, aj vlastne negatívny je vo veľkej miere momentálne aj kvôli covidu, vo veľkej miere preto, že v Číne sa zhoršuje ľudskoprávna situácia, Xinjiang, Hongkong, to sú veci, ktoré naozaj mnohí aj bežní Európania registrujú. Covid je obrovská vec. A stihli jste zaznamenat i tuto změnu? Ano, my jsme právě sbírali data koncom leta, takže vlastně před druhou vlnou a covid byla úplně vlastně prakticky všade v Evropě byl covid úplně prvá asociácia, kterou si lidé vybaví, když se pově Čína. V Česku to tak nebylo, Česko bylo zase unikátné. V Česku je to komunismus. Ako jediná krajina. Čo je zase zaujímavé, že my vlastne vidíme tú Čínu ako komunistickú krajinu a pre ľudí v západnej Európe inde. Napríklad Švédi vnímajú Čínu ako diktatúru. Áno. Nie komunizmus, ale diktatúra. Ale väčšina ľudí v Európe teda si vybavila COVID. Takže to ako keby je, to ako keby bola jedna, ale dá sa povedať, že to je niečo, čo sa dalo predpokladať. No ale to, čo bolo zaujímavé zistenie je, že s tým COVIDom všade v Európe aj vo svete sme sledovali nárast xenofobných, rasistických prístupov voči nielen Číňanom, ale celkovo Aziatom. No a často aj u nás sa diskutuje, že vlastne napríklad politici to vyjadrujú, že my sme kritickí a negatívni voči Číne, ale nie voči Číňanom. No a to vlastne naše dotazníkové šetrenie ukázalo, že ono to tak úplne nie je. Pretože respondenti, ktorí sú negatívni voči Číne,
sú aj negatívnejší voči Číňanom. Uh-huh. A naopak tí, ktorí sú pozitívnejší voči Číne, sú pozitívnejší aj voči Číňanom. Je to trošku komplexné. Máme k tomu, ako som povedal, článok, ktorý vychádza v časopise Asian Survey, takže trochu mu robím také promo, ale de facto to takto platí. A platí to aj z druhej strany. Dá sa povedať, že to, že čínska zahraničná politika, čínska diplomacia, čínske ľudské práva sa zhoršujú vo vnímaní sveta, tak to vlastne sťažuje postavenie Číňanom vo svete. Pretože oni kvôli tejto čínskej politike, čínskej vláde sú vnímaní negatívnejšie, pretože sú samozrejme sú proste vnímaní, že nejakým spôsobom majú niečo spoločné s tou vládou. Ve statistikách, když jsem se díval z hlediska vývoje hospodářství, tak často figurovalo, že Čína je jeden z mála států světa, který i v době covidu zaznamenává růst. Odráží se to nějak v tom obchodním vnímání Číny mezi evropskými zeměmi nebo mezi obyvateli evropských zemí? My jsme sbírali data, jako jsem povedal, koncem léta. Takže to byl moment, kdy Čína už mala covid pod kontrolou a u nás ještě vlastně nebylo, mnoho lidí si nějak neuvědomovalo, že přichází další vlna. Ale už vtedy sme sa pýtali respondentov, či si myslia, že Čína vlastne bude ekonomicky profitovať, a veľká časť si myslí, že Čína bude ekonomicky profitovať. No, čo sa potvrdzuje vlastne? Čo sa potvrdzuje, ale toto je veľmi komplexná vec, pretože Čína závisí na technológiách z rozvinutého sveta, polovodičoch z Ameriky, z Tajvanu a podobne. Povedal by som, že toto je naozaj veľmi taká komplexná téma a bude závisieť od toho, či si Čína dokáže veľmi rýchlo vybudovať alternatívne, či už vlastné zdroje, alebo či to získa z niekade inakade. Ale samozrejme to, že Čína ekonomicky rastie a vlastne sa s tým covidom vysporiadala rýchlejšie než zvyšok sveta, tak dá sa povedať, že to je niečo podobné, ako sa stalo v roku 2008, kedy globálna finančná kríza taktiež to čínske hospodárstvo mierne spomalilo a potom sa vrátilo na tú trajektóriu, kým hlavne rozvinuté štáty, Európska únia špeciálne, nám trvalo niekoľko rokov a prakticky my sme sa nikdy nedostali. Na tú úroveň pred rokom 2008. Takže tie prognózy o čínskom ekonomickom raste, o nejakom dobiehaní Spojených štátov, COVID to zase urýchli. Moc by mě zajímalo vnímání Číny jako znečišťovatele životního prostředí, protože v Číně se velmi rozsáhle implementují opravdu jako zelené technologie, ale zároveň s tím se tam třeba staví i další uhelné elektrárny. Oni opravdu velmi jakoby čistí jako jedni z nejaktivnějších států na světě, ale také velmi znečišťují jako jedni z největších znečišťovatelů. Jak to vnímají obyvatelé Evropy? Toto je veľmi zaujímavá otázka a aj ten náš výsledok bol veľmi zaujímavý, pretože my sme sa pýtali Európanov na rôzne aspekty Číny, čínsky obchod, čínske investície, čínska armáda, čínsky vplyv na demokraciu vo svete a potom čínsky vplyv na vlastne svetové vlastne životné prostredie. A zo všetkých týchto vecí, bolo ich asi 8 alebo 10, práve ten vplyv na životné prostredie vyšiel najnegatívnejšie. Mm-hmm. Čo bolo jedna z vecí, ktoré ma možno trochu prekvapila, pretože možno som čakal, že čínska armáda bude vnímaná negatívnejšie. Mm-hmm. Ale ako hovoríte, ten čínsky vplyv na svetové ovzdušie alebo svetové životné prostredie bol vnímaný veľmi negatívne. Momentálne v Ázii sa pýtame viac detailných otázok práve na toto. V štátoch ako v Južnej Kórei napríklad je toto veľká téma, kde vlastne obyvatelia veria, že ich znečistenie je de facto presunuté z Číny, takže vlastne tvrdia, že Čína je ten znečisťovateľ. Paradoxne, toto je trochu, a to je aj to, čo ste sa pýtali, že ako to teda je. Či je Čína problém, alebo je Čína riešenie? No a ono, Čína je oboje. Uh-huh. Čína je samozrejme najväčší znečisťovateľ na svete. A pretože je aj najväčší štát, najrýchlejší štát, pretože my celá Európa, celý rozvojový svet sme si presunuli priemysel do Číny. Takže áno, Čína je najväčší znečisťovateľ. Na druhej strane, na obyvateľa to tak nie je.
na obyvatela Čína stále znečistuje méně než my tu v České republice. Počkej. Opravdu méně než my v přepočtu na jednotlivé obyvatele? My, Česká republika, jsme v přepočtu na obyvatele větší znečišťovatel než Čína. To bychom se museli pozrieť speciálně na konkrétné oblasti, ale co se týká výroby odpadu a podobně, vo všeobecnosti dá se povedať, že Čína znečistuje na obyvatela méně než Česko. No, děkuji pěkně. Takže, ale to zase tím nehovorím, že teda, že teraz Čína je ta dobrá. Jasně. Prostě to, co se snažím povedať, číslech, to je něco to, úplně snažím povedať, že absolutně je Čína největší znečisťovateľ. Čo sa týka HDP, to tak vôbec nie je. Takže myslím si, že obe tie čísla je potrebné brať do úvahy a aby som sa potom dostal napríklad k tej Južnej Koreji. Korejci ako keby vnímajú, že ten problém je vyprodukovaný Čínou. Ale on je Čínou vyprodukovaný len v určitej menšine. Veľká časť toho znečistenia v Koreji je vlastne výsledkom toho, čo sa deje v Koreji. A pokiaľ ľudia nebudú možno tlačiť na to, aby sa robili zmeny v Koreji a miesto toho budú obviňovať Čínu, tak vlastne tým nevyriešia ten problém. Ale je to veľmi dobré politikum, asi pro místní politiky, jak to vysvetľovať, môžu za to oni. Samozrejme, že je to politikum. A ešte raz, samozrejme, čínske mesta sú medzi najviac znečistenými na svete. Čiže ako keby je to niečo, čo ja do Číny cestujem. V Číne je to naozaj veľmi ťažké s ovzduším, s pôdou, s vodou. Takže ako keby určite to čínske životné prostredie je veľmi, veľmi znečistené. Je to obrovský problém. Proste je potrebné sa na to pozerať z viacerých perspektív. To je nesmírne zajímavé. Nesmírne zajímavá tematika. Já to teď přenesu. Já jsem se v jednu chvíli pousmál, když jste říkal, řeší se vliv Číny na světové ovzduší. Opravdu i v tom přeneseném slova smyslu. Zaznamenal jste, že by na základě publikování těch vašich výzkumů se objevil nějaký tlak z čínské strany směrem k vám? Toto neříkejte, toto byste mohli víc zdůraznit. Paradoxně nie. Zatiaľ jsme to nezaznamenali a vlastně to, čo je zaujímavé, je, že mnohé naše zistenia sú ako keby negatívne pre Čínu, ale zase niektoré môžu byť negatívne pre niekoho iného. A tým, že my máme naozaj tvrdé dáta, tak ako niekto môže povedať, že sme si ich sfalšovali, ale v princípe, ak povieme, že sme si nesfalšovali dáta, tak my proste jasne ukazujeme veci. Takže potom už sa posúvame len k nejakej interpretácii. Paradoxne, keď naše výstupy boli citované myslím, že to bolo BBC a Deutsche Welle v čínskych verziách, tak vlastne týmto spôsobom sa dostali aj do Číny a vlastne v Číne vyšiel nejaký blog reportéra Global Times, ktorý mal, myslím, že 20 miliónov komentárov, alebo proste takéto šialené číslo. A naozaj to bolo, keby bolo to veľmi, bol to veľmi populárny článok. A vlastne mnoho ľudí tam diskutovalo to, že samozrejme, že Európania sú negatívni, pretože je to výsledok manipulácie, je to výsledok mediálneho nejakého to, že, pretože v Číne si myslia, že západné médiá sú protičínske. Takže niečo takéto vlastne bolo, tam zaznievalo, ale nikto sa nám neozval s tým, že že nečelíte nejakému tlaku, nebo že by vám denne chodilo 300 tam, mailů, ktoré tlačí niekam. To nebola tam táto kritika, ale takisto sme napríklad boli kritizovaní za to, že poukazujeme na ten protičínsky rasizmus, xenofóbiu, tak napríklad tu v Česku sme boli kritizovaní, že sme pročínským, že proste to je čínska propaganda, pretože poukazujeme na protičínsky rasizmus. Čiže vlastne tá moja odpoveď je rovnaká. Toto sú data. Môžeme sa ich baviť o tom, ako ich interpretovať, ale vlastne toto sú data, takto nám to vychádza. Ono to vždycky je práve i v tých komentářích pod tým videem vidieť, a tady to bude určite to stejné, že ti vyhranení príslušníci tých rôznych táborů si vyberú segmenty, ktoré podporují jejich hořkost a na tu pak patrične hořce třeba reagují. Tady je opravdu to jediné, jak říkáte vy, opřít se o to, zkrátka sú to tvrdá data. Říkají nelichotivé věci o Číně, ale říkají i nebo odkrývají některé předsudky nebo zažité už prostě formulace, které v tuto chvíli už nemusí být úplně pravdivé ve vztahu k Číně. Souhlasím. Napadá vás nějaký největší mýtus? Odkryli jste něco, kde jste si říkali, no páni, všichni si myslí, že to je takhle a přitom naše zjištění ukazují, že je něco jiná?
Jeden mýtus, ktorý mňa osobne už začína vytáčať, teda okrem toho, že východná, stredná východná Európa je pročínska, čo to tak nie je, taký. To sme už spomenuli. Ďalší mýtus, ktorý ma vytáča, je to, že Európa je rozdrobená a že máme tu obrovské rozdiely voči Číne a že nevieme sa dohodnúť na nejakých veciach a podobne. A keď hovorím, že je to mýtus, tak je to mýtus jednak preto, že v Európskej únii máme 27 štátov, ktorý vlastne každý má právo veta. A to právo veta niekoľkokrát bolo použité, napríklad Maďarskom alebo Gréckom, takže áno, v tomto prípade tieto štáty vlastne zabránili nejakému európskemu konsenzu, ale v mnohých prípadoch sa Európska únia dokázala dohodnúť. 27 štátov sa dokázalo na niečom dohodnúť. Takže to je prvá vec. Druhá vec je, že vlastne tie naše výsledky, keď si teda dáme bokom Rusko a Srbsko, čo ako som hovoril, nie sú v Európskej únii a sú vlastne veľmi odlišné, tak tých zvyšných 10 štátov Európskej únie a Veľká Británia, ktorá už je mimo, sú veľmi podobné. My vlastne všetky týchto ľudia v týchto štátoch, napríklad Maďari, čo Viktor Orbán 10 rokov sa snaží hrať ako keby pročínsku politiku, jeho voliči mu to nežerú. Maďari sú takmer taký istý negatívny voči Číne ako Česi. Uh-huh. A čo sme hovorili, Česi sú takmer najviac negatívni. Keď porovnáme Maďara, Švéda a Itala, tak sú prakticky podobní. Môžu sa tam líšiť nejaké veci, ale naozaj ako vo všeobecnosti prakticky všetci Európania sa zhodnú na tom, že Čínu vnímajú negatívne, nedôveruje jej, ale vnímajú ju ako niekoho, s kým je nutné jednať. A toto je dôležité. Prakticky tá hlavná politika, ktorú respondenti doporučovali, nebola nejaká ako keby súperenie geopolitické alebo niečo, ale tá hlavná politika bola, musíme s Čínou spolupracovať pri riešení globálnych otázok. Uh-huh. V zátvorke sme tam uvádzali pandémie, znečistenie. Takže to je možno to, čo často opakujem, že Európa chce jednať s Čínou nie preto, že jej dôveruje a že ju má rado, ale preto, že ju vníma ako niekoho, s kým jednoducho je nutné jednať. Což mi zní dosť rozumne, zkrátka. A ešte raz, nie sú tam nejaké výrazné rozdiely medzi tými ľuďmi v tých 11 európskych štátoch. Takže podľa mňa sa príliš často zvýrazňujú nejaké vnútroeurópske rozdiely a podobne, kým čo sa týka Číny, naozaj vo veľmi veľkej miere tu panujú na úrovni verejnej mienky v princípe podobné preferencie. To je nesmírně zajímavé. Opravdu vnímám ten náš rozhovor hlavně jako nastolení obrovské spousty témat k diskuzi. A jedno z nich, které se mi vrací poslední roky stále častěji, snad 25 let se pohybuju v médiích, větší či menší mírou. A čím dál víc rozeznávám, jak právě i v posledních letech, ta mediální realita neodráží žitou realitu, ale odráží velmi často extrémní polohy té žité reality. Tedy média velmi často nelžou, ale dávají velký prostor extrémním projevům, které pak vyvolávají iluzi, že situace je trošku jiná, než v jaké skutečně žijeme a v jaké se pohybujeme. A mám pocit, že to, co jste teď třeba v posledních minutách říkal, toto do jisté míry i potvrzuje. Áno, toto je možno už taká dosť citlivá téma, ale kľudne to poviem, ja to hovorím aj mojim študentom. Človek, ktorý nikdy nebol v Číne a sleduje Čínu cez medzinárodné médiá, tak naozaj má o Číne veľmi negatívne vnímanie. Samozrejme, v Číne prebiehajú obrovské ľudskoprávne problémy, či už v Xinjiangu, v Hongkongu, v Tibete, voči rôznym aktivistom, proste naozaj. No ale vlastne potom, keď takýto človek príde do Číny, tak ja som sa už stretol s viacerými, ktorí sú potom ako keby prekvapení, že v tej Číne, v Šanghaji a v Pekingu na ulici nevidia nejaké známky policajnej brutality a podobne. Oni sú z toho potom prekvapení a potom dokonca sa otočia úplne proti tým médiám. No a ja si myslím, že oba tie ako keby zase pohľady sú nesprávne, pretože v Číne prebieha policajná brutalita, ale nie je tak, že ju vidíte na každej ulici. A to, že ju nevidíte na každej ulici, neznamená, že neprebieha, lebo to zase mnoho ľudí povie. Uh-huh. Že ja som bol v Číne, ja som nič také nevidel, nič také neexistuje. Jasne. No a to ako keby zase je extrém, čo nie je pravda. Čiže
tak ako so všetkým, treba možno to vnímať komplexne. No, Čína je proste obrovský štát, kde sa toho deje naozaj veľmi veľa. Skvěle, díky moc za tohle povídání. Já se nesmírně těším na ty diskuze, které pod tím rozhovorem proběhnou.